Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu z tabletu vás vítam pri takej malej ochutnávke týchto dvoch vecí z Teska, Deva Milkino a Deva Rumka. Sú to vlastne čokoládky, ktoré mám rád, aj keď ja z týchto videí nič nemám a všetko píšem vlastne aj pod videá, tak vám odporúčam si rozkliknúť popis, ktorý je pod videom. Nájdete tam aj môj mail, na ktorý ma môžete kontaktovať, ale veľa ľudí si zo mňa robí srandu, tak ma to už nebaví. Vo mne za videa nikto nič neplatí. A všetci vlastne mi píšu, že keby som mal účet a takéto veci, ale ja účet nemám. Ale čo už narobím, hlavne si rozkliknite popis a pozrite si text pod videom. Ako prvé si dáme Deva Rumka z roku 1951. Je to veľmi známa čokoládka, ktorú vám môžem odporúčiť. Určite poznajú všetci. Vidíte, že aj na tej čokoládke je napísané, že Deva. Je to vlastne horká čokoláda a vnútri je rumová náplň. Tak sa to vlastne vyzerá. Vlastne horká čokoláda a vnútri je rumová náplň. To môžete aj vidieť, že Rumka. Vlastne pod videom nájdete informácie o tejto čokoláde. Majú ešte Deva Classic, Deva Chrumkava, tam sú tuším orechy. Táto druhá je z Milkino, Deva Milkino. Všetko nájdete aj pod videom, čo sa týka týchto čokoládiek a podobné. To vyzerá mliečna čokoláda. A vnútri je vlastne mliečný krém. Vidíte? Bielý mliečný krém a mliečna čokoláda. Pretože Milkino. Jasne, mliečna čokoláda mliečnou náplňou. Toto sú vlastne dve čokoládky, čokoládové tyčinky Deva. Vlastne Deva Rumka 1951. Aj Deva Milkino je vlastne 1951. Je to vlastne retro oblátky, alebo čokoládky, čokoládové tyčinky. Všetko nájdete aj pod videom, keď si rozkliknete popis. Takže vám budem vďačný aj za každý odber, like, komentár, keďže nič iné z týchto videí nemám. Ale hlavne budem rád, keď si rozkliknete popis, ktorý je pod videom a pozrite si vlastne celý text. Ak by ste mi chceli niečo poslať alebo mi nejak finančne či nejak ináč pomôcť, tak kľudne ma kontaktujte na uvedený mail, ktorý je pod videom, tiež v popise.
keď si rozkliknete popis a pozriete si text pod videom, tak vám veľmi pekne ďakujem za každý odber, like, komentár, poprípade zdieľanie môjho kanálu a odporúčam vám pozrieť aj príspevky v komunite, čo je vlastne príspevky komunita na mojom kanáli. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám veľmi pekne ďakujem, že ma sledujete, odoberáte, že ste mojimi fanúšikmi, followermi a podobne. Tak sa s vami lúčim, prajem vám všetko dobré a nech sa vám teda darí a majte sa pekne. Ahojte, čaute.